Opäť vás tu vítam, už asi 10. krát. Ďakujem pekne. Ďakujeme. Kto má chuť si prisadnúť, tak poďte. Nech to máme trošku také diskusné. Kto bude chcieť nakupovať, rozprávajte sa kľudne, koho to nezaujíma. Koho to zaujíma, príďte sa pozrieť alebo počúvajte zo stolíka. Tak srdečne vás vítam na diskusii environmentálnej o separovaní odpadu. Ja som si pripravila pár otázok. Vy ste prišli zo spoločnosti Envipak, tak veľmi vás tu vítam. A hneď by som začala ako prvým číslom. Poprosím vás predstaviť sa a čomu sa spoločnosť Envipak venuje. Ja si myslím, že toto je najnudnejšia časť z celej diskusie, takže ja nebudem hovoriť dlho. Moje meno je Katka a Envipak sa zaoberá tým, že plní povinnosti výrobcom, aby ich obaly alebo výrobky mohli byť recyklované. A keďže sa to nedá robiť tak, že si výrobca, ktorý má túto povinnosť, zavolá zberovú spoločnosť a bude chodiť po Slovensku a z kontajnerov vybrať práve obal z jeho čokoládky, tak sa to robí kolektívne a robíme to tak, že máme zmluvy s mestami a obcami, v ktorých triedený zber financujeme, pomáhame ho organizovať a hlavne vzdelávame ľudí, aby triedili viac, správne vedeli ako na to a nemuseli sa pri tom veľmi zamýšľať. To je úžasné. Veľmi sa teším, že ste prijali toto pozvanie. A nebudem zdržovať, pretože máme iba hodinku. Potom, ak budete mať chuť, môžete sa aj spýtať nejaké otázky. A ja to rovno prečítam. Triedenie odpadu vnímam ako upokojujúcu činnosť pre myseľ a vôbec, ak viem, kam to ďalej putuje a že to má celé nejaký zmysel. Prečo je triedenie odpadu také dôležité? Tak to budete asi výnimka, lebo ľudia sa bežne nechcú zaoberať tým, čo s odpadom. Oni sa ho chcú prioritne zbaviť, vyhodiť tú vec, ktorú už nepotrebujú a zmysel to určite má, lebo všetky veci, ktoré vyhadzujeme, boli z niečoho vyrobené a záleží len od nás, koľko sa budú rozkladať, či sa znovu použijú, či sa dajú zrecyklovať a o tom rozhodujú tie sekundy, ak nie stotiny, keď držíme nejaký odpad v ruke a ideme ho vyhodiť. A keďže ľudia sú, a ja k ním patrím, tvorí lenivé, tak sa nad triedením odpadu nechcú zamýšľať. A práve ten moment, kedy hádžu nejaký obal do koša, to, či ho hodia do čierneho, teda z mäsového, alebo do farebného, kam patrí, tak ten moment rozhoduje o tom, či z toho odpadu bude ešte niekedy niečo vyrobené, alebo skončí buď v spaľovni, to len v Bratislave a v Košiciach, alebo bude možno stovky až tisíce rokov hniť na skládke na kope iného odpadu. A aký odpad je možné triediť na území Slovenska a aké sú najčastejšie chyby pri triedení odpadu? Takže čo všetko sa dá triediť? Teraz dúfam, že nebudem rozprávať príliš dlho, lebo mnoho ľudí nevie a triediť sa toho dá skutočne strašne veľa. V prvom rade sa dá triediť biologický odpad zo záhrad, ale aj parkov, cintorínov a tak ďalej, alebo aj keď pokosíte trávu na dvore, a túto dáte, tak to sa dá vložiť do biologického odpadu. Potom sa dá triediť kuchynský odpad. Pokazí sa mi nejaké jedlo, stvrdne nejaký rožok alebo splesnivie, prípadne zostanú kostičky, tak to je kuchynský odpad, ktorý sa dá triediť. Potom sú to všetky obaly. Sú to obaly z papiera, plastu, skla, nápojové kartóny, tzv. Tetrapaky, ale aj kovové obaly. Dajú sa triediť plastové fľaše s nápojou a plechovky nápojové, ktoré vieme, že vraciame do obchodu. Dajú sa triediť oleje, dajú sa triediť drobný stavebný materiál, keď niečo doma prerábame. Dajú sa triediť dokonca aj veci, ktoré sú obrovské, napríklad nábytok. A ten väčšinou patrí na zberný dvor alebo na zber veľkoobjemového odpadu. A čo som zabudla, nebezpečný odpad, to je veľmi dôležité. Nebezpečný odpad sa tiež dá triediť a nezabúdajme aj na lieky, ktorých expirácia vždy nejako uplynie a nepatria do bežného koša, ale patria do lekárne. Takže naozaj, keby sme vytriedili úplne všetko veľmi presne,
tak v tom koši čiernom by bolo možno 4-5% odpadu, ktorý vytvoríme. A tu v Jarovciach už máme zbernú nádobu na domáce oleje a tuky. A je to už na území Slovenska v mestách a obciach povinnosť? A aké oleje do takejto zbernej nádoby nepatria? Povinnosť to je to vo všetkých mestách a obciach na Slovensku. A patria tam bežné oleje z domácností, ale samozrejme nemyslíme tým telový olej, ktorým sa natrieme, keď vyjdeme z kúpeľne. Nemyslíme tým ani motorové oleje, ktoré patria k nebezpečným odpadom. Patrí tam napríklad olej z vysmážania, z varenia a tak ďalej. To znamená, čo nám ostane v pánvici po tom, čo vypražíme nedeľné šnicle, nedeľný obed. Ako dnes. Napríklad ako dnes. Tak ten olej, ktorý zostane v pánvici, musíme nechať vychladnúť v prvom rade a potom ho precediť. Ja na to používam lievik a sitko, ale už som videla, že sa dajú či už kúpiť alebo dostať aj také špeciálne lieviky, ktoré sú s takým sitkom vloženým. Predsediť, pretože samozrejme nechceme odovzdávať olej, ktorý obsahuje kúsok vysmažaného rezňa. A keď je ten olej teda studený a predsedený, tak do jednej veľkej plastovej fľaše a dá sa odovzdať týmto spôsobom na zberných miestach. Čo možno robí ľuďom najväčší problém pri triedení? Sú také materiály, kde je tá chybovosť vyššia, teda vytriedia ich častejšie zle a naopak, čo ľudia vedia triediť veľmi dobre? Otáznik. Veľmi dobre triedíme sklo. Sklo je totižto materiál, ktorý každý pozná, veľmi ľahko ho rozoznáme a vieme, že sklo patrí do zelených košov. Úplne jednoduché. V čom ľudia robia veľa chýb, paradoxne napríklad aj v papieri. A to by sme si mysleli, že papier poznáme všetci. To je síce pravda, papier poznáme všetci, vieme, že patrí do modrých kontajnerov alebo vriec, ale nepatrí tam papier, ktorý obsahuje veľké množstvo napríklad mastnoty alebo hygienické posmrkané vreckovky, lebo je plný baktérií, to jednoducho nechceme, aby potom na triediacej linke spôsobilo problémy. To sa stáva často, podľa mňa, tento problém s tými servitkami. Áno, servítky veľmi často končia v papieri, ale paradoxne najväčšiu chybu, ktorú ľudia robia, nie je, že dávajú do papiera niečo nesprávne, že tam dávajú niečo, čo tam nepatrí, ale dávajú tam papierové krabice, ktoré predtým nezložia. A tým pádom tá krabica zaberie v kontajneri alebo v koši veľký priestor, zberová spoločnosť vyváža vzduch a ďalší občania, susedia sa rozčuľujú a zlostia, že tie koše sú stále plné, že prečo sa nevyvážajú častejšie, že jednoducho sa už ich odpad do tých košov nezmestí. A pritom by naozaj stačilo krabicu predtým, ako ju vyhodím, poriadne pošliapať alebo rozstrihnúť a poskladať. To nie je len s triedením odpadu. Takáto empatickosť k druhým ľuďom. Ako vieme triediť ešte lepšie a dôkladnejšie? Máte nejaké tipy? Veľa ľudí napríklad nevie triediť také obaly, ktoré sú zložené z viacerých materiálov, z viacerých vrstiev. Sú to napríklad blistre z liekov. Hej, dojeme nejaký liek, už sme zdraví, zostane nám blister, ktorý je väčšinou plastový, ale z jednej strany je potiahnutý drobnou tenulinkou hliníkovou fóliou a túto fóliu jednoducho, akokoľvek dobrý by sme boli, akékoľvek ostré nechty by sme mali, tak z toho asi nezoškrapkáme. A ľudia si povedia, nie je to ani kov, nie je to ani plast, je to nejaké zmiešané a nezamýšľajú sa, znova sa vraciam k tomu, čo som povedala, nezamýšľajú sa nad tým, že koľko, kam by som, idem si naštudovať na internet. Nie, hodia to do zmesového odpadu a majú kvačku vybavené, zbavil som sa odpadu. A to je škoda. Pri takýchto obaloch treba ich triediť podľa väčšinovej zložky. To znamená, väčšia zložka je tam ten plast, vyhodím to do plastu. Vo väčšine Slovenska je to jednoduché, lebo kovové obaly a plastové obaly idú do toho istého koša, takže nemusí až toľko rozmýšľať. Jediný materiál, kde toto neplatí, je nápojový kartón. Aj to je obal zložený z viacerých vrstiev. Každý obal z mlieka alebo džúsu sa skladá z papierovej zložky, to je tam najviac, a tenkej fólie plastu a niekedy aj hliníka. A pre tento druh odpadu
Máme na Slovensku špeciálny zber v niektorých mestách, oranžové kontajnery, ale zasa v mnohých mestách na Slovensku sa triedí spoločne s plastmi. Tým pádom nemusia ľudia uvažovať, hodia to do plastu, len predtým treba ten kartón dobre popúčiť, aby znova neobsahoval zbytočne vzduch a zmestilo sa ich do koša čo najviac. Ďakujem. A aká je cesta komunálneho, respektíve zmiešaného odpadu? Táto cesta je krátka a veľmi smutná. Všade na Slovensku okrem Bratislavy a Košic. Budem sa najprv venovať tej Bratislave a Košiciam. V Bratislave a v Košiciach to, čo hodíme do čiernych košov, to putuje do spaľovne komunálneho odpadu, kde sa tento odpad premieša a spáli. A nie je to len o tom, že to zhorí a je toho potom menej. Je to aj o tom, že sa využije teplo, ktoré vzniká tým horením. A tým pádom nehovoríme o spaľovni, ale hovoríme o zariadení na energetické zhodnotenie. Tam ten odpad horí pri nejakých 1200 stupňoch, to znamená väčšina železných vecí, ktorá tam náhodou skončí, tak tá nezhorí, tá sa nerozstaví, ale nakoniec sa vyberá magneticky, drobné fyzikálne okienko, magnet vytiahne z toho popola a trúsky to, čo je kovové, to ide na recykláciu a zvyšok sa ukladá napríklad na skladku. Toto sa ale týka skutočne len Bratislavy a Košíc, kde na skladku putuje len ten, nazvime to popol, ktorý zostane po zhoretí odpadu, po spálení. Väčšina Slovenska to má ešte smutnejšie, lebo všetok odpad zo čiernych kontajnerov putuje na skladky, ktorých máme niekoľko desiatok na Slovensku a sú to vlastne obrovské kopy odpadu, kde ten odpad sa rozkladá veľmi dlho, dokonca oveľa dlhšie, ako keby skončil len tak hodený na zemi. Tým nechcem povedať v žiadnom prípade, že háčte odpad na zem, bude to lepšie, ako keby končil na skladke. Musím toto vysvetlenie pridať. Je to kvôli tomu, že keď by ten odpad bol na zemi alebo v lese, tak na ňo prší, fúka vietor, jednoducho ten rozklad nastane oveľa skôr. Pokiaľ skončí na skladke a na ňom ďalší odpad, tak ten prístup vzduchu a vody tam nie je a ten odpad tam zostáva veľmi dlho a keď tam napríklad posunieme biologicky rozložiteľný odpad, ktorý sa rozkladá sám, to príroda zariadila aj bez nás, že jednoducho v kompostéri sa nám spraví kompost, ktorý je užitočný aj bez toho, aby sme museli pohnúť prstom, tak pokiaľ tento odpad biologicky skončí na skladke, tým, že tam nie je prístup vzduchu, tak vzniká obrovské množstvo metánu a iných skleníkových plynov, ktoré môžu za to, že atmosféra sa zohrieva a máme tu klimatickú zmenu, ktorá nás dobieha veľkými zmenami počasia a podnebia. Ďakujem krásne. Veľa vecí inak ani neviem. Že sama normálne som bola zvedavá, tak som si podala otázky. A treba umývať plasty od zbytku potravín? Toto je večná otázka a veľa ľudí dokonca si myslí, že mastné plasty nepatria do triedeného zberu, lebo sú mastné. Napríklad obal z čipsov a dajú to do zmiešaného odpadu. Nie, odpad netreba umývať. Nikdy netreba umývať odpad. Netreba umývať. Je to škoda vody. Sú ľudia, ktorí dávajú kelímky z jogurtu do umývačky riadu predtým, ako ich vyhodia. Wow. Áno, toto je úplne zbytočné. Aj ty, Jožko? Nie? Takže... No dobre. Áno, v koši zbytočne končí veľa vecí. Aj tomuto sa môžeme venovať, že niekedy je škoda veci vyhodiť, veď na to sme všetci dnes hádam tu, že veľa vecí sa dá znovu použiť, opraviť, niekomu darovať. Ja napríklad, teraz trošku preskočím a vrátim sa k tomu umývaniu ešte. Ja napríklad dnes mám na sebe jediná vec, čo nie je z druhej ruky, je spodné prádlo, ponožky, náušnice a to je všetko, taška, ktorú som si priniesla. To je krásne. Inak mám naozaj reálne vrátane topánok, nohavíc, trička, bundy, vetrovky, ešte aj hodinky mám z druhej ruky. Ste na úžasnom mieste. Ľudia sa potešia.
A treba si ináč dávať pozor aj na nákupy z druhej ruky, pretože keď prídeme do second handov, veľakrát máme pocit, že kupujeme hrozne lacno. Parádne veci, veľakrát značkové veci a často nakupujeme oveľa viac, ako potrebujeme. A prichádza taká tá zlá reakcia, že je to také lacné, je to škoda tam nechať a potom zbytočne máme tiež veľmi veľa vecí. Takže treba sa držať ako keby nazad aj pri nakupovaní z druhej ruky, ale niekedy si aj ja neviem pomôcť a neviem odolať a skriňa mi praská vo švíkoch. Ale my napríklad máme taký vláčik, takú reťazovku, že keď ja vyrastiem z nejakého oblečenia, čo sa mi stáva, teraz mám to obdobie práve, tak posúvam moje oblečenie ďalej. Takisto deti moje rastú, priberajú a máme normálne taký systém odovzdávania vecí, ako keď sme boli deti a dedili sme po sebe, tak mne kamoška volá, mám pre teba 3 mechy po deckách, hovorím, bože, musím prepratať skriňu po synoch, aby som aj ja mohla tie malé veci posunúť zase synovcovi. Takýto kolobeh, lebo priznajme si, decka vyrastú z veci za 20 minút, tým veciam nič nie je a je to za A ekonomickejšie, nakupovať z druhej ruky alebo si takto posúvať veci. A v druhom rade je to radosť vidieť, že keď som zaplatila také prachy za to oblečenie, že ešte poslúži ďalej a nežilo u mňa doma iba 3 mesiace. Takže to je len taká vsúka k oblečeniu a k používaniu znova starých vecí, aby robili radosť aj tým ďalším. Nehovoriac o tom, že veľa ľudí si nové značkové veci nemôže dovoliť. A má to aj ten sociálny rozmer, a že niekomu urobíme radosť. K oblečeniu sa ešte dostaneme, to bolo krásne, ďakujeme. Ešte k tým plastom sa teda vrátim, tak vám tam priestor. Umývať veci netreba. Je rozdiel, kto napríklad je jogurt. Keď ja zjem jogurt, môže ísť rovno na recyklačnú linku. Keď môj syn je jogurt, ešte 3 deti by sa najedli z toho, čo zostane v tom tegliku. Takže jasné, že ho nevyhodím poloplný, ale buď dojem, niektorí ľudia používajú svojich domácich miláčikov na to, že dočistia tegliky z jogurtu alebo z niečoho dočista. Niekedy stačí, lebo áno, máme v kuchyni viacero smetiakov, keď tam nechám dlhšie, ten odpad môže ho byť cítiť. V tom prípade, ak už naozaj nechceme, aby krabička alebo konzerva zo sardiniek mi zapáchala z koša 2 týždne, kým vyniesiem ten kôš, tak ho dám do umývadla a keď umývam buď riad, alebo si ruky, alebo napúšťam vodu, tak tou technickou vodou, tou odpadovou, ktorá odtečie, môžem vypláchnuť ten odpad, ale určite neumývať, je to úplne zbytočné a mastný plast vôbec nevadí. Aj fľaša z oleja, keď ho vycedím a vykvapkám do poslednej kvapky, do tej panvice, predtým, jak vyprážam tie nedelné rezne, tak ho len popučím tú fľašu a hodím ju do plastov bez toho, aby som ju vyplachovala, dávala tam saponát, to bolo teplú vodu, je to zbytočné mrhanie. Všetko ide ďalej na recykláciu a všetok tento odpad, aj keď ten už sa stáva druhotnou surovinou, sa vlastne premýva predtým, ako sa zrecykluje. Ja som tu vynechala ešte jednu otázku a to mňa teda osobne veľmi zaujíma. Aká je najhoršia a najnebezpečnejšia vec z domácnosti, ktorá je vhodená do komunálneho odpadu a nevytriedi sa? Povedala by som, že plutónium, ale radioaktívne materiály doma asi nemáme, takže nebudem žartovať na túto tému. Sú to napríklad batérie. Tie sú veľkým problémom, lebo jednak z nich môže unikať nebezpečný obsah a v neposlednom rade môžu pri smetierských autách, ktoré lisujú odpad, dokonca sa vznietiť, že vybuchnú. Takže batérie, akýkoľvek nebezpečný odpad, to znamená, keby sme mali nejakú kyselinu, lúh alebo hydroxid sodný, ktorým čistíme odtoky v kúpeľniach, to je tiež nebezpečný odpad. A tento vie narobiť naozaj najväčšiu šarapatu a nemôžeme zabudnúť na lieky. Lieky sú kapitola sama o sebe, už som o nich trošku hovorila. Keď nedoužívame nejaké lieky alebo nám zostanú a už sú expirované, tak tiež ich nemáme vyhodiť do bežného odpadu, pretože keď skončia napríklad na skládke, môžu sa dostať do spodných vôd,
potom sa čudujeme, že sme rezistentní na antibiotika, že nám nezaberajú a jednoducho môžu zvieratá, ktoré sa pasú a tak ďalej, môžu tiež konzumovať tieto zvyšky napríklad antibiotík alebo hormónov pri hormonálnej liečbe. To sa tiež dostáva vlastne do spodných vôd. Takže ak nám zostanú nejaké lieky, tak ich nehádžeme do koša, ale odnesieme do lekárne. Norby, ako to je u vás? Ako to je u vás s liekmi? Ako separujete lieky? Poď nám povedať. Dobre. Nechám ťa tak. Potom sa ťa spýtam osobne. Dobre, tuto som sa trošku... Aha, čo napríklad robiť, ak máme ešte nedotknutý jogurt v chladničke po záruke a chceme ho čo najekologickejšie zahodiť do odpadu? A ja urobím 2 kroky späť. Nakupujeme tak, aby nám v chladničke nezostával jogurt po záruke. Nenecháme sa zmanipulovať akciami typu 3 kusy za 2 alebo 3+1 zdarma, ak sme nie schopní zjesť také množstvo. Takže nechodíme do obchodu hladný, to je základ, lebo ja nakúpim vtedy teda veľmi veľa sprostostí, keď som hladná v obchode. A snažíme sa variť podľa toho, čo má akú trvácnosť v tej chladničke. Nemusíme sa dokonca báť ani balených potravín, lebo často obaly práve neškodia prírode, ale zabezpečujú to, aby sa nám nepokazilo to jedlo. Keď idem robiť šalát a viem, že ho budem robiť dnes večer, kúpim si uhorku, ktorá nie je balená, lebo veď o hodinu ju budem čistiť a krájať. Ale keď nakupujem raz za týždeň, radšej si kúpim zabalenú uhorku v tom plaste, aj keď je tam 3 gramy plastu a viem, že do soboty, ak je pondelok, tá uhorka v tej chladničke prežije, nebude zvednutá, plesnivá a môžem ju zjesť, takže vlastne je to prevencia potravinového odpadu. Takže nakupujeme s rozumom, aby ten jogurt neprešiel tú záruku. Druhá vec, ktorá je dôležitá pri tomto povedať, že dávať si pozor na 2 rôzne dátumy, ktoré sú na obaloch. Jednak to môže byť dátum minimálnej trvanlivosti a druhý dátum spotreby. Dátum spotreby je väčšinou na veciach, ktoré sa rýchlo kazia, mliečne výrobky, mäsové výrobky a tak ďalej. A tam naozaj, keď už sme po tomto dátume, tak by sme už nemuseli konzumovať tú vec. Ja to niekedy robím. Veľmi rada inak. To môj manžel by sa určite k tomu pridal, povedal, že jem pomaly z koša. Ono to je v podstate dobre, pretože tá vec, ona nevie, že pred hodinou jej skončila záruka. Ona nemá stopky. Ak má niečo spotrebu včera a je to napríklad jogurt, tak urobíme skúšku čuchom a pohľadom a pokiaľ to nie je viditeľne pokazené, nezapácha to zvláštne, nemá to zmenu farby a tak ďalej, tak aj keď je krátko po dátume spotreby, tak tá vec sa dá konzumovať. Dátum minimálnej trvanlivosti však už sám v sebe hovorí, že to je minimálna trvanlivosť. Väčšinou to býva 2, 3, 4 mesiace a je to záruka výrobcu, že minimálne takúto dobu, minimálne tá potravina vydrží. Nie maximálne, minimálne. To znamená, on ručí, že tie špagety budú ešte o 12 mesiacov jedlé. Ale tie špagety vydržali 12 mesiacov a ja vám prísahám, že vydržia aj 24, pokiaľ sú dobre skladované. To je úplne v pohode možné. To znamená rovnako. Urobím skúšku čuchom, urobím skúšku pohľadom a vidím tú konzistenciu, vidím, že to nezapácha, nie je to plesnivé, úplne v pohode to môžem uvariť a zjesť. To znamená, že aj toto je ešte istý stupeň prevencie. Ale áno, možno sa stane, že pozriem na jogurt, vidím vyduté viečko, otvorím ho, zistím, že už je tam kultúra ďalšia, že tam niečo narástlo. Môj pohľad, čuch a všetky tieto zmysly vyhodnotia, že to už by nebolo. To už je biologická zbraň, už to nie je jedlo a potrebujem to vyhodiť. Čo spravím? No jasné, že pohodlnosť a lenivosť mi hovorí, chytím jogurt, jak je a šmarím ho celý do toho koša. A to je škoda a je to nesprávne. Treba jogurt vyškrapkať do zmesového odpadu alebo
v mestách a obciach, kde sa zbiera kuchynský odpad, tak do kuchynského odpadu. Lebo sú na Slovensku miesta, kde sa nezbiera kuchynský odpad. To je Tuto v Jarovciach sa zbiera. Máme. super. Takže v Jarovciach vyškrabem obsah jogurtového teglika do kuchynského odpadu. A ja ešte nekončím, lebo keď vyškrabem obsah toho pokazaného, možno plesnivého, skysnutého jogurtu do toho kuchynského odpadu, zostane mi teglik s tým hliníkovým viečkom. A ja viem, že sa tu zbiera hliník, čiže kov, spoločne s plastmi. Ale ja ten teglik s tým prilepeným viečkom nevyhodím tak, ako je, ale najprv odtrhnem to viečko a oddelím to od seba. To je dôležité. Napriek tomu, že sa veci zbierajú spolu do jedného koša, treba jednotlivé časti, materiály vždycky oddeliť. A to nie len jogurtové viečko hliníkové od teglika, ale napríklad aj máme salámu, ktorú sme kúpili už nakrájanú a je vo vaničke plastovej a na hore je tá fólia, ktorá sa odlepuje. Aj to oddelím. Vrchná fólia je totižto iný plast ako tá spodná vanička. Tie recyklačné spôsoby vrchnej fólie a tej vaničky sú odlišné. A všetok odpad, ktorý vytriedíme, on končí síce spolu v tom farebnom koši, ale on sa dotrieďuje na triediacich linkách. Či už optických, kde to robia stroje, a ten stroj nevie oddeliť ten teglik od toho hliníkového viečka, alebo to sú ľudia, normálne, ktorí dotrieďujú manuálne a tam nie je čas. To je jeden pás, kde ide množstvo odpadu, jedna pani odtiaľ vyberá tegliky, iná pani vyberá hliníkové časti alobal, pán vyberá čistú číru fóliu, iný pán zase farebnú a dávajú to do veľkých takých tašiek, takých veľkých, volajú sa big bag, obrovské také mechy. Potom sa to zlisuje a inám na recykláciu putuje hliník, inám obaly z drogérie tvrdé, inám číre fólie, inám farebné fólie a preto treba oddeliť všetko, čo sa oddeliť dá. Takže keď máme pokazený jogurt, obsah dáme do kuchynského odpadu, viečko oddelíme od teglika a obidve dáme do plastov, aj keď sa recyklujú teda inak, tak tu napatria do plastov. Takže nielen recyklujeme, ale aj oddelujeme. Ak by sa vyseparoval a zrecykloval každý jeden kúsok na tejto planéte, aký dopad by to malo na planétu Zem? Toto je trošku utopia, pretože nie všetko sa dá recyklovať do nekonečna. Do nekonečna vieme recyklovať sklo, vieme recyklovať všetky kovové obaly alebo kovy. A pri ostatných materiáloch to už nie je také rúžové. Papier sa napríklad dá recyklovať iba 5 až 7 krát. Je to kvôli tomu, že je to prírodný materiál, obsahuje celulózové vlákna a tieto sa častou recykláciou skracujú. A tá labutia pieseň, posledné štádium papiera, je napríklad rolka od toaletného papiera, prípadne obal na vajíčka papierový. A ten sa už veľmi recyklovať nedá. Ale to, čo je dôležité, napriek tomu vyhadzujeme tieto druhy, aj keď sú poslednou možnou stanicou konečnou papiera, tak patria do papiera. Lebo keď sa nedajú zrecyklovať, dajú sa aspoň energeticky zhodnotiť. To značí, že neriadíme sa podľa toho, či sa to dá alebo nedá recyklovať. Riadíme sa podľa toho, z čoho je to vyrobené. Je to papier? Patrí to do papiera. Bodka. Dnes možno nemáme technológie, ako sa dá papier recyklovať 8-10 krát. Ale kto vie, možno za 5-10 rokov to bude možné a preučiť všetkých ľudí, že aha, doteraz sme vám hovorili, že to nepatrí do papiera, ale teraz už môžete, teraz už patrí, to je hrozne zložité. Kedysi, a je to asi 8-9 rokov, sa ešte tvrdilo, že obaly z vajíčok nepatria do papiera. Stále si to myslí 3/4 Slovenska. Aj ja. Nech sa páči, novinka. Napriek tomu, že je to teda posledná štácia, posledný bod papiera, tak to patrí do papiera, ak to nie je mastné alebo mokré. Úžasné. A chcem iba sa spýtať, či viete niekto koľko je hodín, alebo sa skontrolujem. Máte hodinky? Ďakujem pekne. Dobre, ešte stále teda máme čas. Slúžia spaľovne len na spaľovanie odpadu, alebo majú aj inú funkciu?
Spalovní je na Slovensku viac ako tie dve, ktoré som spomínala. Hovorila som o spalovniach komunálneho odpadu, to je ten nevytriedený zmesový a ten je teda len v Košiciach a v Bratislave. Na Slovensku však je veľké množstvo závodov, napríklad cementární, ktoré tiež využívajú odpad ako palivo na fungovanie, na zohrievanie, na to, aby jednoducho tam bol ten oheň, ktorý je potrebný na to, aby sa vyrobil cement. A dokonca v cementárniach ten zvyšok, ten popol, sa primiešava do cementu. To znamená, že ani nezostáva ten odpad, ktorý zostáva z komunálneho odpadu v Bratislave a v Košiciach. To znamená, že na jednej strane to zredukuje, zníži objem toho odpadu, je keď zhorí samozrejme menej. To vieme všetci, keď robíme táborák a zhorí drevo, vieme, že toho popola je oveľa menej. Ale v neposlednom rade sa tým uvoľní veľké množstvo energie, ktoré funguje na kúrenie, na vyrábanie vodnej pary v závodoch, v továrniach a jednoducho na to netreba používať elektrickú energiu alebo plyn, takže sú to zariadenia na energetické zhodnotenie. Je vždy horšie, ak odpad ale končí v spaľovni a nie v recyklácii. Lebo v recyklácii, ako som hovorila, môže ten odpad robiť tých kolečiek viacej. Hej, ten kov, nekonečne veľakrát papier, 5 až 7 krát plast, ako ktorý. Niektorý 2-3 krát, napríklad PET, niektorý len raz, lebo obsahuje veľké množstvo prímesí, veľké množstvo farieb a tak ďalej. Ale vie urobiť aspoň plus jedno kolečko. Keď to zhorí v spaľovni, tak je to konečná. Hej, posledné pomazanie. Už nikdy viac ten odpad, alebo ten materiál, tá surovina, druhotná, nebude nikomu slúžiť. To značí, že vždy chceme uprednostňovať tú recykláciu, pred ňou ešte stojí opakované používanie, predtým stojí samozrejme oprava nejakých vecí a potom je na rade recyklácia a až ďalším krokom by mala byť spaľovňa a skládka, na to by sme sa ani nemali zamýšľať. Od nej chceme všetko možné odkloniť. A keďže sa nachádzame na vlhšom trhu, takzvanom vlšáčiku, kde sa snažíme použiteľné kúsky posunúť, opraviť, keby ste stíhali do 4. hodiny, tak máme tu krásnu opravovňu textilu za rohom pri vchode, kto by mal záujem, poprípade iba podiskutovať. Alebo skrášliť malovanie na textil. Aby dostali nový život, tak načnem trošku aj otázky o textile. A plánuje sa v budúcnosti zaviesť aj zberná nádoba na už nepotrebný textil z domácnosti mimo zberného dvora? Veľmi to záleží zatiaľ od miest a obcí, pretože mestá a obce majú povinnosť nejakým spôsobom zbierať aj textil a Ministerstvo životného prostredia im dalo túto povinnosť a zatiaľ to musia tie obce financovať z vlastných peňazí. To znamená z peňazí svojich občanov, ktorí platia za komunálny odpad. V budúcnosti by aj textil, keďže bohužiaľ dnes vidíme to, že aj textil sa stal rýchlo obrátkovým tovarom, že aj textil bude mať zavedený rovnaký systém tzv. Rozšírenej zodpovednosti výrobcov, ako to dnes majú napríklad obaly, výrobky z plastu, papiera, ako to majú pneumatiky, elektrozariadenia, batérie, že jednoducho výrobca platí za to, aby bol osobitne tento druh odpadu vyzbieraný a ďalej zrecyklovaný. To je vlastne to, naspäť sa vraciam na začiatku, to, čo robí naša spoločnosť. My pre výrobcov, ktorí sú povinní recyklovať svoje obaly, zabezpečujeme, že sa vyzbierajú, zaplatíme za to, že sa dotriedia, zaplatíme za to, že sa odcestujú k recyklátorom, aj za to zaplatíme a že sú zrecyklované. A takto by to malo fungovať aj pri textile, aby tí, ktorí chrlia tie množstva oblečenia, ale aj iných textilných výrobkov, napríklad obrusy, obliečky na posteľnú bielizeň, závesy, riadové handry, všetci títo by mali financovať aj ďalšie nakladanie s tým odpadom. Aby jednoducho čo najviac toho odpadu sa spracovalo a nekončilo zbytočne na skládkach. Aj keď toto bude veľká výzva, lebo keď si pozriete zloženie svojho oblečenia, tak je to síce bavlna, ale je tam aj viskóza, aby sa to ľahko žehlilo. Je tam aj elastan, aby to na nás držalo a robilo peknú formu. A toto
rozobrať je naozaj zložité, ale aj dnes už existujú možnosti, ako sa to dá a veda ide dopredu vo všetkom, takže aj v tomto. Ak vhadzujeme textilný odpad na zbernom dvore do zbernej nádoby, teda do zbernej nádoby, kam patrí šatstvo a textil, a kde to ďalej potom putuje? Veľmi to záleží. Niekedy putuje tento textil do triediacich centier, kde sa to rozoberie na oblečenie, ktoré je ešte použiteľné, ktoré by sa dalo ešte nosiť a putuje to buď na Slovensku alebo niekde v zahraničí ako second hand oblečenie, že sa znova predáva a to, že sa predá, vlastne zafinancuje celý tento proces. A také kusy, ktoré sú už naozaj odsúdené na konečnú, tak tieto veci môžu byť recyklované napríklad v automobilovom, nábytkárskom priemysle. Robí sa z toho napríklad také tie izolačné materiály, kde naozaj nejde o krásu, ale ide o funkčnosť. Takže spracováva sa to, aj keď na Slovensku ešte nie vo veľkej miere. A keď si uvedomíme, ako rýchlo deti rastú, ako často my meníme šatník, berieme do úvahy aj to, že si kúpime tričko v obchode za 3 až 5 eur, dvakrát ho operieme a naozaj už nie je veľmi súce na to, aby išlo znova na oblečenie, tak toho textilu sú naozaj desiatky až stovky tón ročne, čo je veľká škoda. To znamená, že mali by sme možno už my začať od seba v tej prevencii, rovnako ako pri inom nakupovaní, napríklad tých potravín, tak aj pri oblečení, uvažovať, čo potrebujem, ako sa to dá navzájom nakombinovať. A dnes sú veľmi moderné kapsulové šatníky. A kapsulový šatník je o tom, že mám málo kusov oblečenia, ale viem z nich vyskladať obrovské množstvo kombinácií. A je jasné, že keď mám prúžky, bodky a kvetinky, tak to si dokopy asi neoblečiem, lebo by som vyzerala ako šašo. Takže sú to väčšinou materiály a teda oblečenia jednofarebné, alebo jedno s nejakým vzorom a dokombinujem ho jednofarebnými oblečeniami a tým pádom viem vyskladať aj pri relatívne sporom šatníku veľa kombinácií. Takže radšej zainvestovať do vecí, ktoré vieme nosiť roky. Ja sama mám obuv aj oblečenia, ktoré mám viac ako 10 rokov a pritom neviem odolať. Jasné, že aj tu som obzerala, tam som videla takú bundu, jednu športovú, čo tam visí, to je moje slabé miesto. A mohli by ste dneska neodolať na jednu bundu? Ja som dneska už neodolala, priznám, lebo ja som tu bola trošku skôr, ako začala diskusia a zainvestovala som do 4 krásnych knížiek pre môjho syna. A šatstvo, ktoré je nepoškodené a vhodné na ďalšie nosenie a používanie je možné hodiť aj do napríklad zbernej nádoby od spoločnosti Humana. A či nám viete povedať, ako presne nakladá spoločnosť s týmto textilom, ktorý tam ľudia vhadzujú? Spoločnosť Humana nie je systém rozšírenej zodpovednosti výrobcov a to, že robí to, čo robí, je vlastne podnikateľský zámer, ktorému ja veľmi tlieskam. Pretože je to zatiaľ jedna z mála možností, ako na Slovensku môže textil dostať druhý život. A to je práve to, že keď tam hodíme oblečenie, to sa pretriedi, a to oblečenie, ktoré je ešte nositeľné, sa znovu predá. To celá obsluha tohto systému je financovaná z toho, za čo sa predá, možno v second handoch, to oblečenie, ktoré končilo v tých veľkých kontajneroch. Takže sú tam veci, ktoré sú ešte nositeľné, použiteľné a tieto majú druhý život. A tie, ktoré nie sú, tak tie fungujú, ako som hovorila, napríklad ako výplň nejaká, čo zabezpečuje, aby bolo nejaká izolácia a tak ďalej. Takže aj Humana funguje týmto spôsobom. A myslím si, že tak ako staršiu generáciu je ťažšie naučiť novým návykom, tak aj triedenie odpadu toho nie je výnimkou. A ako by sme mohli motivovať ľudí k triedeniu odpadu, ktorí vyrastali v prostredí, kde separovanie bola jedna veľká neznáma? A toto nie je úplne pravda. To je taká zaujímavosť, že staršia generácia je oveľa poriadnejšia ako tá mladšia. To sú veci, ktoré si mnohí myslia, že to my, mladí, vieme všetko, čo kam patrí. Ale rátajme s tým, že máme tu aj pubertu, ľudia, ktorí bojujú proti svetu. A takisto sa to triedenie stáva vo všetkých generáciách už úplne prirodzenou súčasťou života. My si robíme pravidelné prieskumy verejnej mienky
kde sa pýtame ľudí aj na to, či triedia odpad. Až 96% ľudí tvrdí, že triedi. Jasné, ja vidím tú skepsu. Ale krásne číslo, aj tak. Ono je to o tom, že keby sme sa dneska opýtali verejnosti, že umývate si zuby, všetci zdvihnú ruku. Ja si niekedy večer neumiem. Tak ráno. Radšej si neumyť ráno ako večer. To je len taká drobná rada. To nedám, nikdy. Toto mám napríklad, to nie. Takže keby to bola pravda, tak zubári nemajú čo jesť, hej? A rovnako ľudia, ktorých sa opýtate, či si umýjú ruky, keď vyjdú z toalety, všetci povedia, že si umýjú, ale buďme zase spravodliví, vieme, že to tak úplne nebude. A rovnako je to aj s triedením. Dobrá správa je, že 96% ľudí si uvedomuje, že je správne odpovedať na tú otázku áno, triedím. A to je prvý krok k tomu, aby to robili. Jasné, že robia veľa chýb, mnohé veci si myslia, že nepatria do triedeného zberu, ale patria do zmesového odpadu, ale toto vedomie, že to robiť treba, tak to robia. Tá staršia generácia oveľa menej vyhadzuje ako tá mladšia. Bola naučená, že v obchodoch toho toľko nebolo ako dnes. Je často naučená, že nemá toľko peňazí ako mladší ľudia, takže nakupuje s rozmyslom a veci spotrebováva. Hej, babička pomelie rohlíky a má z nich strúhanku. Ja napríklad doma nemám ani mlynček. Takže jasné, že k tomuto nepristúpim a preto musím nakupovať tak, aby som nemala čo mlieť na tú strúhanku. Takže nebudeme hániť ani staršiu, ani mladšiu generáciu. Všetci, koho zaujíma, čo sa deje s odpadom, tak majú možnosť si to zistiť. Dnes je internet, dnes je množstvo vzdelávacích aktivít, ktoré robíme aj my do všetkých obcí, v ktorých triedení, zber financujeme, distribuujeme plagáty, máme web stránky. Úžasnú prácu robíte. Ono je to super, človek sa cíti ako občianske združenie. Jednou nohou je to biznis, áno, proste plníme povinnosti klientom, ale tá druhá noha je vždy o tom, že pripravujeme materiály pre decká, pre materské školy, základné školy, vysvetľujeme na fotografiách, čo kam patrí. Súznem s vami. Ešte si vás niekedy zavolám, ak budete mať chuť. Veľmi rada, lebo mňa keď sa začnete pýtať na odpad, tak ja neviem, kedy mám prestať, takže kľudne si odsledujte hodiny a povedzte, stačí, Kati. A mám tu ešte poslednú otázku pred jednou bonusovou. A v minulosti sa jednoznačne odpad produkoval menej. Myslím si teda, to som tak jednoznačne povedala, ale tak predpokladám. Existujú na to nejaké štatistiky, kde vieme porovnať rozdiel pri tvorení odpadu spred 100 rokov a teraz? Tak štatistika na množstvo na obyvateľa spred 100 rokov tu nemáme samozrejme, ale keď sa pozrieme na nedávnu minulosť, tak ešte pred nejakými 10-15 rokmi priemerný Slovák, priemerný človek žijúci na Slovensku vyprodukoval okolo 300 kg odpadu za rok a dnes je to cez 480, čo je dosť veľký nárast. Už sa pomaly blížime priemeru Európskej únie, to je asi 506 až 510 kg na obyvateľa. Veľký rozdiel však tých 100 rokov dozadu a dnes nie je v tom, koľko toho odpadu bolo, ale aký odpad to bol. Lebo odpad je s ľudstvom od nepamäti a aj keď tu ľudia neboli, tak už bol nejaký odpad. Hej, spadol strom, ten zhnil. Hej, ľudia v stredoveku alebo ešte predtým v prvotnom pospolnej spoločnosti, tí mali všetko vyrobené z prírodných materiálov. Z dreva, z kostí zvierat, z kožušín zvierat, do ktorých sa obliekali. To znamená, všetko to boli prírodné materiály, ktoré keď skončili na zemi, v lese, v nejakej jame, tak tento odpad sa rozložil. Niektorému to trvalo dlhšie, niektorému kratšie. Jasné, že tie veci, ktoré boli z kostí, sa mnohé zachovali dodnes. Ale to je príroda... ako taký, čo sa tak najdlhšie rozkladá? Najdlhšie veci asi z kameňa. A skôr som myslela také, čo vyprodukuje človek. Čo vyprodukuje človek? Ťažko povedať. Možno nejaké kostné veci a podobne. Čo vyprodukuje človek, to sa rozkladá. No najdlhšie sa rozkladá sklo. Tak som to chcela prirovnať. Že... Hej. Keď rátame sklo, tak sklo pre prírodu nie je nebezpečné. Keby sme aj hodili sklo v lese na zem, tak prírode to neublíži v zmysle, že sa z niečo z toho skla uvoľňuje, niečo ide do vzdušia a tak ďalej. Sklo je vlastne pôvodne sklo keramický piesok.
Druhá vec je, že ak by to sklo skončilo v lese, môže sa o ňoho zraniť zver, ľudia, ktorí do toho lesa chodia, to znamená samozrejme, že nenavádzam nikoho, aby hádzali veci na zem. Na druhej strane plasty sú na tom úplne inak. V posledných desiatkách rokov sa nám rozšírili plasty ako materiál a ja by som bola veľmi nerada, aby sme hovorili o plastoch, že sú ten fuj materiál, pretože plasty sú úžasný vynález. Sú ľahké, ich prevoz nestojí veľa, alebo nevážia veľa, majú nízku hmotnosť, vedia sa upraviť, vedia zabrániť tomu, aby sa rozbil ten obal napríklad. Nemusíme z obchodu trepať sklenené fľaše, ktoré by sme mohli rozbiť, môžeme poslať deti pre 1-2 minerálky a to odnesú a nerozbijú. Jednoducho, ten plast je parádny materiál, netreba v zdravotníckych zariadeniach dezinfikovať, injekcie a tak ďalej. Máme jednorazové, to je všetko super. Len naozaj sa niekedy my ako leniví ľudia, a som naspäť pri tom správaní sa k veciam, správame naozaj macožsky. Slamka z plastu, ktorou vypijeme jeden džús, je nedôstojné využitie toho skvelého materiálu. To znamená, že treba si rozmyslieť, Ja na tak čo ten strašne plast. rada mám slamky. Už ako dieťa. To ešte, keď to je farebné, to je niečo úžasné. A vždy mám výčitku, keď si slamku beriem. Ja používam slamku každý deň. Lebo tie papierové, to sa rozpadne v ústach, to je fakt nechutné. Papierové sú hnusné, to podpíšem. A ja mám napríklad nerezové doma, niekoľko sád, mám takú kefku, s ktorou to umývam. A ja naozaj to latte, tú kávu ráno z kýbla, z vedra veľkú, vypijem každé ráno slámkou. Ale mňa celkom hreje pri srdci, že po tej minúte, za ktorú tú kávu vypijem, tá slámka neskončí v koši, ale v drese a umiem ju. Úžasné. Ďakujem veľmi pekne. Ešte sme neskončili. Vidím, že mi okupujú stánok. Koľko dám za to? To máš takú umeleckú. Ale áno, berte, čo vidíte. Ale tak nejakú cenu vám tam prihodím. Potom dohodneme sa osobne. To je úžasné. Ešte sú tu ľudia. Ešte do 4:00 máte času, nakupujte. Ešte raz sa pôjdem pozrieť. Áno, úžasné. Veronka, ja ťa poprosím ten box s tou súťažou. Veronka, áno, ahoj. Ďakujem veľmi pekne. No my tu máme takú milú súťaž. Chcela by som zorganizovať aj spolu s mojimi pomocníkmi ďalší ročník Blšieho trhu, ktorý by sa konal aj garážovým predajom, ak vyjde počasie. Ak sa chcete na takéto podujatie registrovať, tak Jarovčania, poprosím vás, garážový predaj, nezáväzná registrácia, potrebujem zistiť, či budete mať záujem o niečo také. Na nástenke nájdete inštrukcie, kde sa prihlásiť. A tí, čo by ste sa chceli zúčastniť opäť v Blšáčiku na ďalší rok, tak tiež vás poprosím to isté. Len s tým, že to bude... A Blšáčik sa bude konať a uvidíme podľa počasia, že či bude ešte aj ten garážový predaj. Ale ak to vyjde, to bude pecka. Budeme sa mať super. Ja vám vymyslím nejaké atraktívne mapky. No a teraz by som pristúpila k výhercovi, ale budem vyťahovať dovtedy, dokým tam nebude správna odpoveď. Takže ešte predtým, možno, že inak takýchto živočíchov je viac, ale teda výherca bude ten, ktorá bude tá odpoveď vaša. A položím rovno otázku. Na otázku, kto zodpovedal správne a je v tomto boxe, vyhráva jeden voľný vstup na ďalší Blšáčik ako predajca. Existuje v ríši zvierat živočích, ktorý separuje odpad inštinktívne. A ja neviem, či teraz odpoviem správne, ale robia to všetky zvieratá. Zvieratá vedia, čo majú robiť s odpadom. Vedia, ktorý odpad tam, kde žijú, je nebezpečný a nenechávajú si v svojich norách alebo hniezdach. A mali by sme robiť toto presne aj my, nakladať s odpadom takým spôsobom, aby nebol pre nás nebezpečný. Takže ja si myslím, že sama sa nechám prekvapiť, aké zvieratko to bude. Práve, že ja som čakala na tú vašu odpoveď, ktorá bola úžasná. Toto je práve to, že ja som sama nevedela, že čo sa tam skrýva. Ja som našla na vašej web stránke hovoriť o
mravcoch, ako krásne triedia. Lenže ja som si myslela, že je tam určite veľa zvierat, to znamená, že ja som takto prirodzene nejako myslela, že tá odpoveď bude. A tým pádom, že ste takto odpovedali, ja s vami súhlasím. Ale ako mravce sú jedni z tých, čo robia naozaj že delikátnu prácu. Ale tým, že neexistuje jednoznačná odpoveď, tak prvý vyžrebovaný výherca. Ak dal nejaké zvieratko. Ak dal zvieratko. Uvidíme. Kapibaru? Pomiešame. Ježiš, to je dobré. Ale nejde mi to. Dobre, mám to. Môžem spolupracovať. Poprosím vás prečítať, Že čo tam bude. Ale sa mi to tu trhá. Ej. No, položím mikrofón. Moment. Áno, máme to. Ja podržím mikrofón. Tak kľudne prečítajte aj, že toto je vlastne výherca. Kľudne môžete prečítať potom, že aké zvieratko napísal tento človek dotyčný, ale netuším, kto to je. Telefónne číslo nemusíme čítať, to budeme osobu kontaktovať, ak tu náhodou není. Tak ja sa veľmi teším, že výherkyňa zvolila zvieratko, ktoré nie len že triedi, ale aj robí zásoby. A je to škrečok, ktorého si tipla Katka. Blahoželám. Máme tu Katku? Jej, no gratulujem. Takže už není cesty späť. Už si naša. Gratulujem veľmi pekne, tak potom o tom sa osobne porozprávame. Gratulujem. No a ešte tu je priestor pre vás. Ak máte nejaké nezodpovedané otázky, kľudne sa môžete pýtať. Nemusíte sa hanbiť. Ak naozaj máte niečo, čo ste sa... Ja som sa napríklad chcela spýtať, že ako sa separuje nedojedený jogurt. No naozaj to bolo pre mňa zaujímavé, lebo vždy rozmýšľam nad tým, čo mám spraviť s tým plesnivým jogurtom. Máte niekto nejaké otázky? Kľudne, chceš sa spýtať? Niečo? Ja aj tak si vyzerala, tak. Ja sa tu ešte budem chvíľku motať medzi s tými stánkami, pretože ja blšačeky zbožňujem. A ak ma niekto pristaví, že by sa nechcel pýtať pred všetkými, lebo to je trápne, Áno, rozumiem. tak ja veľmi rada zodpoviem akúkoľvek otázku, pretože toto je moja téma. Úžasné, že tu s nami strávite ešte nejaký čas. Ja vám veľmi pekne ďakujem. Bola to pre mňa premiéra, ja som si to naozaj užila a ste krásna duša, úplne sa mi s vami úžasne rozprávalo. Teším sa, že som tu mala aj nejakých poslucháčov. Verím, že ste sa teda niečo dozvedeli nové a teda prajem vám ďalší zbytok, poslednú hodinku, nech si to tu užijeme. O 4:00 končíme, poprosím vás pobaliť postupne, normálne, že odísť. Všetko zoberte, prosím vás, nič tu nenechávajte. Vidíme sa v marci. Ďakujem. Potlesk, áno, potlesk. Tuto Jožko vybavil potlesk, tak poprosíme